Takže čaute ľudia, ja som Drindon a v dnešnom videu si ukážeme niečo naozaj špeciálne. Ako ste si mohli všimnúť, video začína celkom netradične. Áno, môžem vám takto zakývať. Ale o toho tu dneska nie som. Ako som už spomínal, dneska by som vám chcel ukázať niečo naozaj špeciálne, čo som dostal k Vianociam, a je to Rocketcon Pro Air. Myslím si, že túto myšku vám nemusím asi nejak extra predstavovať, lebo je to celkom často kupovaná myš. Túto myšku si môžete tiež poznať hlavne z oblasti draklikovania. Táto myška podľa mňa sama o sebe stojí celkom dosť, asi nejak okolo 100 €. Ale jednak som využil, že bola teraz v celkom veľkej zľave a moja myška, ktorú mám, tiež nepatrí možno medzi tie najlepšie herné myšky k Minecraftu. Taktiež sa môžete stretnúť aj s lacnejšou variantou, a to je Rocketcon Pro bez toho R, bez toho ako keby vzduchu. Táto myš stojí asi o nejakých 40 € menej, takže je lacnejšia a je drôtová myška, preto si myslím, že asi viac ľudí sa nájde, čo si kúpi práve tú drôtovú myšku asi ako túto. Ale počul som na túto myšku celkom dosť veľa dobrých recenzií, tak som si ju vyskúšal. Myslím si, že môžeme ísť rovno dovnútra. OK, návod, náhradné skatey, saltá myška, dangle a kabel na nabíjanie. Ako z prvých dojmov mi táto myška príde celkom dobrá, možno mi príde, že trošku má taký čudný tvar. Celkom mi asi na nej chýba toto tlačítko na DPI, čo je pri mojej starej myške niekde tu. Myslím si, že tu by sa možno ešte viac hodilo ako k tejto myške. Ale myslím si, že to by nemal byť nejaký problém, lebo to je tu zo spodu, to tlačítko. Plán je jednoduchý, myšku by som sa pokúsil nejak spustiť, nainštalovať software, a asi po nejakých pár dňoch by som sa vám ozval a povedal vlastne tie plusy a minusy tejto myšky. Takže čau zatiaľ. OK, takže ja sa nachádzam v hre už s mojou novou myškou a mohli by sme rovno začať asi tou prvou vecou, a to je váha. Váha je tu 75 gramov, čo mne je vlastne celkom aj úplne jedno. Myšku, ktorú som mal predtým, vážila celkom oveľa viac, takže keď som chytil túto myšku do ruky, mi prišla naozaj dosť ľahká. Druhá vec, ktorá tu je, tak je výdrž baterky. A to je sama o sebe, výdrž baterky má okolo 100 hodín, čo je celkom dosť. Ale myslím si, že nepočítalo sa tam podsvietenie, takže s podsvietením to má asi okolo nejakých 80 hodín, čo je tak stále celkom v pohode. Myška je samozrejme určená pre pravákov, aj keď som ešte asi nevidel držať ľaváka myš, tak ako cez klávesnicu. Trošku mi viac vlastne aj príde, že myška má trošku taký trošku blbý tvar. Aspoň ja sa na to musím ešte celkom dlho zvykať, lebo neveľmi najlepšie sa mi drží v ruke. Ale celkovo prvé pocity z držania tej myšky boli asi celkom v pohode. OK, ďalšia vec sú tu skatey. Skatey, už veľa recenzií aj na skatey boli, že sú celkom dobré. A naozaj sú. Skatey samozrejme dostanete v balení aj náhradné. Zatiaľ nefunguje debounce time, tým že ja som si ako nastavoval debounce time z 10 vlastne na 0 a keď som to mal na 10, klikal som okolo nejakých 12-13 fps, to klikám vlastne aj nejak teraz. A dal som si debounce time na 0 a vlastne nič sa skoro nezmenilo. Takže ako dúfam, že sa to zmení, lebo to je asi tak zatiaľ, možno by som povedal, že celkovo aj prvé minus, čo badám na tejto myške. Ale myslím, že ináč celkom myška by som povedal, že v pohode. To sa teraz potvrdilo. OK, takže ďalšia vec, čo je, sú spôsoby pripojenia. Samozrejme, myška sa dá pripojiť cez dongle,
cez ktorú vlastne mám pripojené aj teraz ja. To je taká malá vec, čo dostanete k balení, ktorú len zasunete do počítača a vlastne myslím, že bezdrôtové myšky sa väčšinou pripájajú cez tento dongle. Druhý spôsob je Bluetooth a tretí spôsob je káblové pripojenie, čo je vlastne ten kábel, ktorý používate aj na nabíjanie. Senzor je tu Pixar 3370 myslím, keď sa nemýlim. Ja sa ako v tom absolútne nevyznám, ale myslím, že by tu mal byť tento senzor. Táto myška výnimočne obsahuje alebo má optické switche. Mne prídu tieto switche celkom dobré, lebo ako väčšina myšiek má mechanické switche a táto myška je ako, dá sa povedať, že výnimočná tým, že má optické switche. Určite by som tú myšku nebral iba preto, lebo má optické switche. Nie, že v tom nevidím nejaké výhody alebo nevýhody. Opa. Tak. To ma pripadlo zo zadu. No tak sa dostane, výborné. No, nice. To baterka má životnosť nejakých tých 100 miliónov myslím. Celkovo by som povedal, že build kvalita tejto myšky je tiež celkom dobrá. Myšku hodnotí. Čo to bolo? Myška už od začiatku mi prišla celkom fajn. Senzor, teda software je tu Rocket Swarm. Akurát mi prišlo trošku také iné tento teraz dúfam, že ma ešte teraz zabije napríklad. Nice. Jeden hráč minus. Ja by som celkovo tú myšku hodnotil celkom v pohode, aj keď ju nemám ešte takú dlhú dobu, ale dá sa mi byť celkom kvalitná. Za také peniaze, či sa oplatí alebo neoplatí túto myšku kupovať, by som povedal, že asi možno aj skôr nie. Ale myslím si, že táto myška je celkom v pohode. Takže za mňa by to bolo asi teraz všetko. Ja sa pokúsim ešte túto hru vyhrať s touto myškou a OK, tu je hráč. Aha. Nie. Jeden život. Nice. GG. Takže za mňa by to bolo z dnešného videa asi všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo, lebo s týmto videom som si dal naozaj celkom veľa práce. Bol by som rád, keby ste toto video ohodnotili lajkom a odberom. A uvidíme sa v ďalšom videu. Čus.